aj doma. Peťo, prosím ťa, aký by mal byť podľa teba dobrý tréner alebo dobré video? Dobré video by podľa mňa malo využiť potenciál videa, a to je využiť obraz a zvuk, a tým pádom proste pôsobí na moje emócie. To video by som si mal zapamätať, mal by mať nejakú myšlienku a zhruba toto by som možno povedal. Podľa toho, aký je cieľ videa, možno odozdať nejaké know-how, pri cvičení ukázať nejaké cviky alebo niečo človeka naučiť, ale u mňa asi vyhráva tá nejaká emócia. Tak poďme sa pozrieť aj na finalistov. V kategórii najlepšie video súťaže FitLeader sa v roku 2017 do finále dostali Zora Ochotnická, Matúš Špirko, Zuzana Biel, Bratislav Lobotka, Tomáš Hafera, Radoslav Cabúk, Zuzana Zemenová, Michal Pataky, Tibor Špánik, Monika Hudasová. Finalistov sme mali celkom dosť, vyberala ich porota a vyberali ich samozrejme aj hlasujúci z verejnosti, preto budeme mať dvoch víťazov. A poďme sa pozrieť teda aj na toho, že kto vyhral, lebo ja predpokladám, že to chcete vedieť. Tak to jednoznačne vyhrala Zuzka Zemenová. Prosím vás, poďte sem k nám na pódium, nech vám odovzdáme ceny od Didiany a od Peťa Švarela. Nech sa páči, z ich rúk dostanete krásne ceny, krásne certifikáty. Tak ak by som mohla, vy ste dáma podľa mňa ocenená. Gratulujeme Zuzke Zemenovej, áno, to chce určite potlesť. A potom aj Michalovi Patakymu. Odovzdáte teda, dúfam, že ti môžem týkať túto tabuľku, kde bude vysieť, ak sa môžem opýtať, gratulujem. Vysieť neviem, kde bude, ale niekde určite zavesíme. Možno, alebo medzi ostatné diplomy. Gratulujeme! Miško, ty si spomínal, lebo keď som si o tebe hľadala informácie, tak že ty si bol obrovský dríč, že nebol si nikdy nejaký špeciálny športovec. Prosím ťa, kde je teda ten tvoj úspech? V čom tkvie? V tej pracovitosti asi. Na sebe, na vedomostiach a to, asi v tom by som povedal. Takže dá sa to, aj keď nie si úplne talentovaný megašportovec s veľkými zvalmi? Dá sa to určite bez toho. Gratulujeme veľmi. Máme tu aj Zuzku Zemenovú. Inak Zuzka už 14 rokov je v Amerike a kvôli tomuto prišla sem k nám na Slovensko nás pozrieť. Zuzka, ahoj. Ahoj. Odprávam pekný večer všetkým. Áno, prišla som na celý mesiac vlastne a keď som sa dozvedela, že môžem byť aj súčasťou tohto podujatia, tak som bola veľmi rada, že môžem byť tou súčasťou. A tiež som prišla pozrieť moju rodinu a prišla som s deťmi vlastne, tak som rada, že môžem byť s vami. Inak Zuzka je mamička, ktorá robí videá pre mamičky, ktoré chcú schudnúť. Áno, pre mamičky po pôrode, takže sa snažím pomôcť. Už mám veľa žien, ktoré mi stále píše a posiela e-maily a som veľmi rada, že môžem takto pomôcť mamičkám. Ďakujeme veľmi pekne. Obom ešte raz gratulujeme a pekne. Ďakujem aj Didiane a ďakujem aj Peťovi Švaralovi z FitShakera. No ale poďme sa posunúť trošku ďalej, pretože samozrejme tu máme aj ďalšie veci, ktoré chceme riešiť v dnešný večer.